Dnes si ukážeme CSS pravidlá, ktoré slúžia hlavne na definovanie veľkosti elementov a priestoru okolo nich. Poďme sa teda na začiatok pozrieť na definovanie šírky a výšky elementov. Hneď by som rád zdôraznil, že tieto CSS pravidlá na výšku a šírku sa dajú uplatniť iba pre blokové elementy. Všetko budeme demonštrovať asi najlepšie na tomto dlhom texte, ktorý je tento odtiaľto až niekde sem by mal byť. Takže otvoríme si náš štýl, súbor so štýlmi. A čo tu máme tento dlhý text, to je tento. Tak pridajme mu na začiatok šírku, čiže po anglicky width. Dajme mu napríklad 500 pixelov a dajme mu výšku, čiže height, povedzme, že 300 pixelov. Tak, ako vidíte, tak ja si tu otvorím tohoto prieskumníka. Tento text, toto dievko teraz má šírku presne 500 pixelov a výšku 300. Čo nám to spôsobilo je to, že text, ktorý presahuje danú výšku, nám prečnieva do tohto druhého elementu, čiže je to dosť nečitateľné. Čo robiť v takých prípadoch si vlastne môžeme hneď aj ukázať. Stačí, pokiaľ nastavíme vlastnosť overflow a dáme mu napríklad scroll. Scroll znamená asi toľko, že keď prejdem ponad tento element, tak sa mi tu objaví posuvník. Na Windowsu by ste tento posuvník mali vidieť priamo, na Macu je to jedine keď rovno už scrollujem. Ďalšie vlastnosti, alebo ďalšie hodnoty, ktoré môže vlastnosť overflow nadobúdať, sú napríklad hidden. V takomto prípade sa nám žiadny posuvník tu neukáže, ale jednoducho text, ktorý presahuje danú výšku, je schovaný. A môže mať ešte napríklad hodnotu visible, čo je vlastne hodnota, ktorá tam bola hneď na začiatku, to znamená, že tento text nám presahuje do textu pod ním. Ja tam nechám vlastnosť scroll, aby sme ten text mohli vidieť a zároveň ho takto scrollovať. Čiže napíšem to rovno aj sem. Teraz keď si znovu načítame stránku, tak pekne sa nám text scrolluje, ale text pod ním je viditeľný. Naproti tomu môžeme určiť vlastnosť minimálna výška, čo znamená 300 pixelov, teda keď nechám mu minimálnu výšku 300 pixelov, čo znamená to, že tento element v skutočnosti bude mať takú výšku, akú má mať, čiže koľko textu sa tam nachádza, ale bude mať minimálne 300 pixelov. V takomto prípade sa táto vlastnosť overflow vôbec ani nepoužíva. Ja ju zapnem znova naspäť. Ako vidíte, tak žiadny posuvník tu momentálne nemám, čiže táto vlastnosť je tam navyše, nemusí tam vôbec byť v takomto prípade. Táto vlastnosť, minimálna výška, tá sa lepšie používa na texty, ktoré sú kratšie, ale ktoré zároveň chceme, aby zaberali určitú výšku. Napríklad vieme, že tu na strede obrazovky by sme mali nejaký text, ktorý vieme, že bude krátky, ale môže byť zároveň aj dlhý na niektorých podstránkach. A chceme zabezpečiť, aby sa táto stránka pekne vykreslila a aby mala vždycky nejakú minimálnu výšku, tak mu to nastavíme. Napríklad mohol by som skúsiť tento paragraf
aby mal nejakú minimálnu výšku. Poďme teda skúsiť, dáme to na odsek, dáme minimálnu výšku, napríklad 200 pixelov. Ako teraz vidíte, tento text, tento prvý odsek som nechal tak ako je, čiže sa scrolluje a tento odsek pod ním, teda tento paragraf, ako sme si ukázali, on v skutočnosti má iba 3 riadky, ale zaberá 200 pixelov, pretože má nastavenú minimálnu výšku 200 pixelov. Existuje tiež vlastnosť minimálna šírka. Skúsim to tiež demonstrovať na tomto odseku. Dáme mu tiež napríklad 200 pixelov. V tomto prípade sa ešte nič neudialo, pretože máme nastavenú šírku nadradeného elementu, ktorý je v tomto prípade body, ktorý zaberá celú šírku obrazovky. Keby sme mu nastavili ale napríklad šírku, ja neviem, 300 pixelov, tak ako vidíte, v tomto prípade zaberá šírka vlastne 300 pixelov, pretože je nastavená vlastnosť minimálna šírka na 200 pixelov, ale text v skutočnosti zaberá viacej. Tak skúsme mu nastaviť šírku napríklad. Skúsme šírku rodičovského elementu iba 100 pixelov, čo je tento modrý pásik, ktorý vidíte, to je v skutočnosti náš element body. Ale tento paragraf pod ním v skutočnosti zaberá 200 pixelov, čo je širšie ako je element body. To znamená, že vlastnosť alebo pravidlo minimálna šírka znamená, aby tento element zaberal minimálne 200 pixelov bez ohľadu na to, aký veľký je text uprostred neho, respektíve rodičovský element. Ja to dám teraz takisto, ako to bolo. Poďme sa teraz pozrieť trošku na zarovnávanie, pretože s týmito výškami a šírkami súvisí zarovnávanie. Budem pracovať teraz opäť s týmto divkom. Ak ste si všimli, tak mám síce nastavenú šírku 500 pixelov, ale chcem, aby sa zarovnal na stred. V takomto prípade nepomôže zmeniť vlastnosť text align na center, pretože to nás spôsobí iba to, že text uprostred neho je takto vycentrovaný. To, čo potrebujeme v tomto prípade spraviť, je nastaviť vlastnosť margin, ktorý sa v skutočnosti používa na okraje, na definovanie toho, koľko miesta má byť okolo tohto elementu div odsadené, ale môžeme ho použiť aj na horizontálne zarovnanie. Stačí, keď mu dáme, že auto. V takomto prípade, ako vidíte, tak zarovnal sa pekne na stred, pretože na obidvoch stranách, čo sú tie oranžové pásiky, je automaticky vypočítané browserom, koľko je miesta. Keď sme pri tomto elemente margin, tak hneď by som mohol teda ukázať, že ako sa správa a potom si to zarovnáme ešte takisto, ako to bolo na ten stred. Čiže ja môžem nastaviť, poďme teraz sem, nech je vonkajší okraj okolo neho napríklad 10 pixelov. Spôsobí nám to to, že ak ste si všimli, okolo tohto elementu div, text je teraz v tom modrom, tak sa vytvoril taký oranžový pásik, hore, naľavo aj dole vo veľkosti 10 pixelov. Napravo samozrejme vidíte viacej, pretože tá stránka element body
má šírku nastavenú na šírku celého browseru. Keby som teraz s týmto okrajom hýbal, tak ako vidíte, tak tento element div sa nám bude stále posúvať, pretože sa bude zväčšovať okraj okolo neho. My môžeme definovať buď tento okraj ako jeden údaj, čiže 10 pixelov, v tomto prípade sa pridá 10 pixelov na každú stranu, alebo môžeme urobiť takú vec, že dáme iba margin top, čo bude 10 pixelov, a margin bottom, čo bude 10 pixelov nadol, ale left a right, čiže ľavá a pravá strana ostanú tak, ako boli pôvodne. To znamená, že naľavo a napravo žiadny okraj nemáme, máme tých 10 pixelov iba hore a dole, ten oranžový pásik. Existuje samozrejme aj margin left, vlastnosť, ktorej môžeme napríklad 20 pixelov, čiže v tomto prípade sa odsadilo 20 pixelov doľava. Môžeme aj doprava dať, lenže v tomto prípade, keďže šírka tohto elementu body je väčšia, tak by sa nám to vôbec neprejavilo. Ďalšia možnosť, ako napísať tento margin, je buď takto margin top, margin bottom, margin left a margin right, alebo môžeme všetko zhrnúť do jedného elementu, do jedného pravidla margin, ktorý nadobúda buď jednu hodnotu, čo sme si už ukázali, alebo dve hodnoty, alebo 3 hodnoty, alebo 4 hodnoty. Aký je medzi tým rozdiel? Poďme si najprv ukázať, čo to spraví, keď zadáme dve hodnoty 10 pixelov a 20 pixelov. Znovu našli stránku, v tomto prípade sa mi nič nezmenilo, pretože 10 znamená horný a dolný okraj, 20 znamená vľavo vpravo. Keby sme zadali 3 hodnoty, tak 10 znamená horný, 20 vpravo, tretí údaj by bol napríklad 30 pixelov, čo je nadol. Teraz to pekne vidíte, že dolný okraj je trošku väčší ako horný. A 20 opäť znamená v tomto prípade ľavý okraj. Preto to pravidlo margin, keď to zapisujeme v takomto jednom tom príkaze, tak sa uplatňuje pravidlo v smere hodinových ručičiek. Preto 10 je horný okraj. Takisto ako keby bola hodinová ručička na 12. Keby sme pridali ešte štvrtý, tak to znamená presne ten hlavný okraj. Dajme teraz menší, takže 10 pixelov. Teraz vidíte, horný má nastavený 10, pravý 20, ktorý v skutočnosti ale nevidíme. 30 pixelov je dole a 10 pixelov je ako ľavý okraj. Mohli by sme spôsobiť aj to, že v tomto príkaze napíšeme to horizontálne zarovnanie a v tomto prípade to znamená toľko, že hore a dole mi daj 10 pixelov, čo sú dva úzke pásiky, a naľavo napravo mi daj automaticky, čo znamená zarovnanie na stred. Ja to teda v tomto prípade nechám takto, ako sme to práve definovali. Tak. Pravidlo margin nám spôsobilo odsadenie na vonkajšej strane elementu, čiže tu na. Pozrieme si teraz ďalšie pravidlo, ktoré bude padding. Pre začiatok dajme tiež 10 pixelov, ktoré nám spôsobí odsadenie vo vnútri tohto elementu. To znamená, že ten zelený prúžok, ktorý je okolo textu, je vnútorné odsadenie, čo je v tomto prípade 10 pixelov. Takisto mu môžeme nastavovať úplne tie isté vlastnosti ako pre margin, čiže môžeme mu nastaviť padding top, padding bottom, padding left a padding right, alebo môžeme všetko definovať v rámci jedného pravidla,
napríklad takto, dve hodnoty, čiže 10 pixelov je vnútorné odsadenie z hora a z dola a 20 pixelov zľava a sprava. Už sa ale nepoužíva hodnota auto, pretože je tu aj preškrtnutá cez browser, je neplatná a v skutočnosti tam nič nespôsobí, iba to, že celé toto pravidlo sa neuplatní. Takže hodnota auto je zlá. Auto sa používa iba pre pravidlo margin. Skúsim demonstrovať ešte, čo by spôsobilo, keby sme dali padding 10 pixelov a padding top napríklad 20 pixelov. Pozrieme sa teraz na to, čiže pravidlo padding nám hovorí o tom, že z každej strany chceme vnútorný okraj vo výške v hodnote 10 pixelov a za tým je pravidlo padding top, ktoré nám spôsobilo, že horný okraj vnútorný má výšku 20 pixelov. Čiže môžeme kombinovať v rámci jedného elementu aj viacej týchto pravidel. Aj padding top. Takisto by sme mohli kombinovať aj margin top alebo margin bottom. Tých kombinácií je veľa, najlepšie budete mať, keď si to poskúšate sami. Ďalšie veci alebo ďalšie pravidlá, ktoré sa využívajú hodne pri týchto blokových elementoch, ale v tomto prípade už to môžu byť aj inline elementy, napríklad span alebo hypertextový odkaz, sú ohraničenia. Poďme si teraz také jedno ohraničenie ukázať. Je to border, pravidlo border, ktoré takisto môžeme zapísať v rámci jedného riadku alebo jedného tohoto pravidla, alebo rozpísať na 4 pravidlá, čiže border right, border left, border top a border bottom. Ja to teda ukážem najprv v rámci jedného pravidla. Prvé sa píše veľkosť ohraničenia, v tomto prípade 1 pixel. Potom ide vlastne typ čiary alebo typ ohraničenia. Solid znamená plná čiara a potom ide farba. Dajme si červenú, red. Tá farba môže byť opäť zapísaná buď vo forme konštanty, napríklad red alebo blue, alebo vo forme hexadecimálneho čísla, čiže krížik a hodnota červenej, zelenej a modrej farby. Tú hodnotu si zistíte opäť v nejakom grafickom editore. Čiže v tomto prípade okolo tohto dlhého textu by sme mali mať červené ohraničenie, čo máme presne v tomto prípade. Tu pekne aj vidíte v rámci toho ohraničenia, ako je to odsadené v rámci toho vnútorného okraju, čiže paddingu. Keď vidíte, tak tá červená čiara je presne ohraničená okolo zelenej, okolo paddingu a text je až vnútri. Môžeme zväčšiť okraj 2 pixely, 3 pixely, 4 a tak ďalej. Čiže toto nám určuje hrúbku čiary. No, tu ste videli, že sa nám stratilo ohraničenie, pokiaľ pridáme, že to má byť 0 pixelov. Ja to teraz nechám ako na 1 pixel. Môžeme mať ešte dotted, čo je vlastne vybodkovaná táto čiara. A ešte aké možnosti nám tu dá. Ešte by mala byť jedna. Dashed je takáto čiarkovaná čiara. Necháme ju červenú opäť, tak ako bola aj predtým. Poďme si ešte ukázať, že toto ohraničenie border sa dá použiť aj na nejaký inlineový element, napríklad tu na
nejakú linku a poďme skúsiť iba ohraničenie z pravej strany. Dajme mu 1 pixel, solid, dajme mu blue ako modré. To znamená, že teraz vidíte, že za túto linku 2 na pravú stranu sa nám dala takáto vertikálna čiara, takéto ohraničenie. Skúsim to spraviť na obidve tie linky. Čiže skúsme to dať sem. 1 pixel, solid blue. A skúsime ešte nastaviť, tak pozrieť sa, ako to bude vyzerať teraz v tomto prípade. Čiže na pravú stranu vždy sa nám dala takáto čiara a skúsme nastaviť ešte nejaké odsadenie, aby to nebolo také nalepené na tom texte. V tomto prípade by sme mohli použiť napríklad padding. Z hora a z dola chceme, aby bolo nulový a zľava správa dajme niekde 10 pixelov. Toto je presne to, čo sme chceli, čiže už to nie je také nalepené, ale vyzerá to o mnoho lepšie. Poďme to teda zapísať aj tu na 0 z hora z dola, 10 pixelov správa a zľava. A bude to presne také isté, ako to vidíme teraz. Toto sa využíva práve v týchto menu, ktoré väčšinou nájdete v hornej časti stránky, pokiaľ chcete, aby boli oddelené takýmito čiarkami a pokiaľ zároveň nechcete, aby boli nalepené na sebe, tak využijete tento trik. Často sa využíva ešte jeden trik, že tento posledný element, ktorý je tu tak túto čiarku na pravej strane nemá. Poďme si to teda hneď ukázať, ako sa to robí. Tu na tomto elemente, do tohto posledného elementu pridáme triedu, nazveme si ju napríklad last ako posledná a dajme si pravidlo, že pre element A, ktorý má triedu last, dáme border right ako none, že žiadny. Teraz nám to pekne zmizlo. Keby sme mali tých navigačných liniek tu na viacej, tak za každou touto linkou by bola takáto vertikálna čiara a za poslednou, ktorá by mala triedu last, by tá čiarka nebola. V tejto sérii spomeniem ešte jedno pravidlo, je to background, čiže pozadie. Poďme to opäť demonštrovať na tento náš dlhý text. Background sa skladá z viacerých podpravidel, takisto ako margin alebo padding, ktoré mali podpravidla margin left, right, top a bottom, tak background sa skladá z podpravidla background color. Nastavíme napríklad na žltú. Potom je to background image, ktorý môžem napísať hneď. URL znamená, že je to URL do URL zatvorky sa dáva cesta k danému súboru. Skúsme tam dať opäť náš obrázok, čiže for tile step 1 png. Potom sa používa vlastnosť background repeat. Dáme mu v tomto prípade, nech sa opakuje horizontálne a ešte je, že background position. Dajme mu napríklad, že left. Pozrieme sa, ako to bude teraz vyzerať. Čiže spôsobilo nám to, že tento element, tento dlhý div má ako farbu pozadia nastavenú žltú, obrázok pozadia má tú našu jednotku, ktorá sa opakuje horizontálne a keďže pozícia je nastavená na ľavý okraj,
tak automaticky tá vertikálna pozícia je zarovnanie na stred. Poďme sa s tým trošku hrať. Začneme napríklad touto vlastnosťou repeat. Môže sa opakovať horizontálne, môže sa opakovať vertikálne a ešte existuje, pokiaľ nedáte žiadnu vlastnosť, tak sa bude opakovať aj horizontálne, aj vertikálne. A existuje hodnota non-repeat, ktorá znamená, že bude iba na jednej tejto strane. To je väčšinou aj to, čo chceme dosiahnuť. Potom background position môže byť left a top, čo nám spôsobí zarovnanie na ľavý a na horný okraj. Môže byť napríklad bottom, či dole. Môžeme takisto dať výšku hodnotu v pixeloch, napríklad 100 pixelov. Čiže nedá sa nám teraz na stred, ale je to 100 pixelov zhora. Zľava môžeme dať napríklad 10 pixelov. Čiže s tým sa zase môžete hrať. Pokiaľ nie je uvedené ináč, tak naľavo, pokiaľ je uvedená iba jedna hodnota, treba tá horizontálna, tak vertikálne je automaticky v polovici. A podobne by to malo byť, keď uvedieme iba top, tak tento ľavý okraj sa dá na polovicu, čiže tu tento ľavý okraj je presne v polovici. Nemusíme dať žiadnu, v takom prípade sa berie ľavý horný roh. Celé toto pravidlo, ktoré som teraz tu zapísal, môžeme zapísať aj v jednom pravidle, čiže nie border, ale background. Stačí, aby to bolo uvedené presne v tomto poradí, že color, potom ide image, potom ide, ako sa má opakovať, v tomto prípade dáme non-repeat, aby sa neopakovalo a pozíciu necháme tú ľavú a na stred. Toto teraz zmažem, aby sme videli, čo sa stane. Čiže to, čo by sa malo teraz zmeniť ako jediné, je to, že nebude sa opakovať obrázok oproti tomu pravidlu, ktoré sme mali predtým. No, napadá ma ešte jedna vec, ktorú by som ukázal. A to je to, že ako môžeme zarovnať text horizontálne. Ako ste si všimli, ako zarovnať text vertikálne. Horizontálne sme si tento blok zarovnali pomocou pravidla margin, ktorý sme nastavili na 10 pixelov a auto. Vertikálne to ukážeme ale na nejakom inom elemente. Pridajme si ešte tu na jedno divko, ktoré bude mať class vertical align, čiže vertikálne zarovnané. Dajme mu nejaký text, to je teraz úplne jedno. Tu je naše nové divko. Nastavíme mu teraz výšku. Napríklad dajme mu, že nech má 30 pixelov. Spôsobí nám to takúto jednu vec. Čo sa stalo? Vertical align. Aha, tu som spravil preklep. Takže nebol preklep. Spôsobí nám to teraz to, že tu je výška 30 pixelov, ale ako vidíte, tak text je zarovnaný smerom nahor. Keby sme mu pridali ďalšie pravidlo, v tomto prípade line height, rovnako na 30 pixelov, tak nám to spôsobí to, že line height znamená výška riadku. V tomto prípade
Výška riadku je zhodná s výškou elementu, to znamená, že text sa automaticky zarovná vertikálne. Toto sa hodne používa, pretože vertikálne zarovnanie ako tak sa robí častokrát dosť ťažko a pokiaľ máte element, v ktorom je iba text, tak najjednoduchšie ho zarovnáte text alebo obrázok alebo proste nejaký inline content, tak najjednoduchšie ho zarovnáte takým spôsobom, že nastavíte výšku riadka. Ešte by som možno nakoniec rád ukázal to, že pri vlastnostiach ako výška a šírka som rozprával iba o blokových elementoch a spomínal som aj to, že na inline elementy to neplatí. Poďme si to teda demonstrovať. Môžeme opäť v tomto, alebo dajme si element span, ale poďme ho dať dovnútra tohto našeho divka, dajme element span, align, nastavíme takto triedu a dajme nejaký text spane. Čiže v tomto prípade, ak ste si všimli, tak tento element divko má stále našu výšku 30 pixelov, ale to je to modrou čiarou, ale tento nemá žiadnu. Aj keby som mu nastavil napríklad daných 30 pixelov, tak nezväčší sa vôbec. Hej. Aj keby som mu nastavil napríklad 100 pixelov, tak ten modrý obložník sa v žiadnom prípade nezväčšuje a je to spôsobené tým, že sa chová ako text. Tento span element, ako som spomínal, je inline element, nemôžeme mu nastaviť ani výšku, ani šírku. Takisto nemôžeme nastaviť iným inline elementom. Snáď s výnimkou niektorých, ako je napríklad obrázok, v takom prípade je to síce inline element, ktorý nespôsobuje zalomenie riadku ani pred obrázkom, ani za obrázkom, ale zároveň tomu kontentu, tomu obrázku výšku a šírku nastaviť môžeme. Takže to si môžeme ukázať asi tu na. Môžeme mu dať 100 pixelov. V takomto prípade sa obrázok roztiahne sa proporcionálne, to znamená, že aj výška sa nastavila na 100 pixelov. Tú výšku mu ale samozrejme môžeme tiež nastaviť, keby sme mu dali napríklad 50 pixelov, tak ten obrázok bude takýto sploštený trošku. S týmito jednoduchými trikmi ako výška, šírka, odsadenie textu, potom ten border, čiže ohraničenie a pozadie, môžeme dosiahnuť veľmi veľa krásnych efektov, ale s tým sa musí trošku pohrať, musíte s tým získať skúsenosť. Ja som tu ukázal v tomto videu iba princíp, akým to funguje a to, aby ste získali v tom cit, tak musíte sa s tým naozaj pohrať vy.